Poradím vám? Ďakujem, len sa pozerám. Treba vyskúšať. Máme rôzne veľkosti, farby, aj rôzne funkcie. Mám priateľa. Ale to sa nevylučuje. Máte niečo pre začiatočníčky? Aj pre pokročilé. Ja som to ešte nikdy neskúšala. Ale určite si to zamilujete. Na vašom mieste by som si vybrala tento. Veľmi dobrý tvar, moderný dizajn za veľmi priateľnú cenu. Aha. Tak keď pôjde na služobku, môžem ho vyskúšať. Nemyslím si, že toto potrebuješ. Tak ale môžem to vyskúšať. Doma máš športiak. A budeš kúpať túto haraburdu, ne? Taký si rýchly? Výkonný. Výkon, polož to. Poď si umyť ruky.